Do víkendového programu tradičného jarmoku v Poprade sa zapojilo i Potatranské múzeum. Návštevníkom pripravili modro-biele Vianoce venované modrotlači. V múzeu sa okrem toho aj piekli oblátky a krstil katalóg. Potatranské múzeum si v sobotu pripomenulo staré vianočné zvyky a tradície nášho regiónu. Podujatie nazvali Modro-biele Vianoce. Pripravili sme si vyzdobenú modrotlačiarskú expozíciu do vianočného šatu, kde máme aj nejaké symboly Vianoc na ukážku. Modrotlači boli venované aj tvorivé dielne pre najmenších. Môžu si vyskúšať vystrihovať modré vločky, ale to gro tej dielne je, že si urobia vlastnú modrotlačiarskú formu, ktorú si môžu potom otlačiť. V tento deň uviedli do života aj katalóg s názvom Výroba modrotlača z dielne Elemíra Mončka z Hranovnici. Vianočné oblátky pečieme podľa tradičnej receptúry. Cesto je podobné ako palacinkové, len sa do ňoho ešte pridáva olej, maslo, vanilkový cukor a voda. Robíme to aj s deťmi, takže si to môžu kľudne vyskúšať. Oplátka je výborná. A teraz sa pokúšame trošku niečo nakresliť. Každému sa ušla aj čerstvo upečená oblátka. Chceme túto výstavu poskytovať aj iným mestám a aj v zahraničí, čiže samozrejme je k tomu potrebná nejaká publikácia. Aby sme nejakým spôsobom poskytli takú komplexnú informáciu pre toho návštevníka. Obsahuje všetky zbierkové predmety, ktoré sa tuto nachádzajú v tejto expozícii a popisuje ich. Katalóg, ktorý mapuje 147 zbierkových predmetov, má nemeckú i anglickú jazykovú mutáciu. Depozit Potatranského múzea má v skutočnosti vyše 1000 zbierkových predmetov modrotlače, preto by mal katalógu časom pribudnúť súrodenec. Určite, keď budeme mať všetky predmety v takom stave, aby boli vhodné na fotografovanie a na publikovanie, tak by sme chceli vydať taký celkový fontest. Publikáciu vydali s podporou grantu Ministerstva kultúry a obce Hranovnica pri príležitosti 720. výročia prvej písomnej zmienky o obci.